Konečne je to za nami. December je na Slovensku sezóna roľničiek a rýchlo výroby emócie. Každý musí mať vianočný single, lebo aj ostatní majú. A nedaj Bože by niekto vyzeral, že nemá sviatky v KPI. Harmónia je tak bezpečná, že by prešla aj bezpečnostnou kontrolou na letisku bez pípnutia. Aranžmán je lacná dekorácia, gitarka, syntetické sláčiky, zvončeky a hotovo zázrak vyrobený do obeda. Texty sú pre dospelých, ktorí sa majú cítiť ako deti. Sneh, domov, ticho, objatie, láska, stačí odškrtnúť. Celé to znie, ako by to robil jeden človek na jednom plugine v jednom dni. A potom to hrá v obchode pri toaleťáku, kde to konečne dáva zmysel. Príjemné, mäkké, spotrebné.